Takže prvý hard, ideme na to. Ako môžete vidieť, máme tu nejaké tie novinky, takýto krásny mikrofón, ktorý snáď bude robiť dobrú kvalitu môjho hlasu a spríjemní vám to pozeranie sa na tento let's play. A takú tú pekný rámček okolo mojej webky, snáď to tiež spríjemní trošku pohľad. Dúfam, že dnešná epizóda bude tiež veľmi úspešná a nezomrieme. Dori, toto není možné! Streamujem to ako naposledy, takže bude potom pekný záznam z tohto. Budem sa to snažiť zostrihať čo najlepšie, aby sa vám to čo najlepšie pozeralo. Stač! Strašne stresujúca hra. Dobre, hlavne sa nestratiť, takže pokračujeme ďalej rovno. Určite sa chcem ale vrátiť, kým bude tma. Tu by sme bambus mohli nazbierať nejaký. Big up, nový mikrofón. Robí svoje, áno? Povedz, ako to počuť. Aké to je, keď takto príjemne budem šepkať do tohto mikrofónu. Vraj je dobrý aj na podcasty, takže možno rozbehneme aj podcasty o káve. Dneska si dávam za úlohu trošku preskúmať okolie, zistiť čo a jak. Meloník, dobre, prečo nie? Čo to je? Kamaráde, nekaz nám to. Tento malé brnenie, ok. Stále sa vystresujem, keď vidím nejakého zombíka, alebo to je asi jedno, čím to budeme sekať, nie? Hej. Meč a sekera je najlepšia na melón. Tak, áno. Určite áno. Teraz som to odskúšal. A jednoznačne odporúčam. A vieš čo je ešte dobré? Vrátiť sa naspäť domov predtým, ako bude tma a zožerú ťa zombici. Ale tak takýmto tempom, keď pôjdeš, tak to tam nedôjdeme, kamaráde. Dajte meno, aké dáme. Nášmu koňovi. Skúsime zabiť. Nice. Ty, chod spať. Už dávno si mal spať na tvoj vek. Pekne, dobrú noc. No, vidíte, jak ma počúva? Aký mám rešpekt. A ja ho teraz vyhodím. Dobré ráno. Hehe. Chod zabiť všetky nestvúry, aby som sa mohol vyspať. Kde je? Kde je? No. Tvoju robotu tu robím, jak si to predstavuješ? Nazveme koníka Furioso. Furioso, ok. Ale nám ten koň tak trošku ušiel, nemyslíte? A prišli sme o zlatý meč a off. Furioso. Ahoj. Možno aj Furioso budeme musieť nakrmiť. Čo si dávajú koníkovia? Wow, čo? No dobre. Upokojíme sa a pozrieme sa na tom, ako je na tom slnko. Kde je slnko? Viem, že som chcel ísť hľadať pavúkov, ale hlavne sa nechcem stratiť. No, slnko je trošku v riťke. Tu je nejaká budova, ktorú chcem určite preskúmať, ale potrebujem sa vrátiť naspäť. Aha, tu je dedinka, dobré. Fú, budem musieť asi si vyrobiť mapu, alebo čo. Tu nikto nie je, to je fajn. Ako je možné, že nie je zhoretý? To je akože nejaký bug, alebo... Ale toto tiež vôbec nechápem. No čo? Kolotoč.
nechcem ti kaziť túto party, ale... Jaj! Trošku som zavodol, že neviem dýchať pod vodou. No, trošku ti prekazím túto tvoju party, dobre? Ja! Čo je? Bronzové brnenie? Čo som chcel? Aha, a kde je ten kompas, no? Ten kompas sa mi zdá, že bol v nejakej čestke. Máme ho so sebou? Nie. Aha, však tu je celý čas, to mi neviete poradiť. No, a teda mapa. Si sám na to fakt blbo pozerať, čo? Chytáte sa za hlavu. Jak to môže takto hrať? No, a teraz mi poradte, že... Toto je mapa. Wow! Výborne. Z takého dvojhodinového streamu zostrihať tie zábery, aby to aspoň trošku ľudí bavilo, je niekedy náročné. Takže budem rád, keď to oceníte nejakým pekným komentárom, lajkom. Shorty nám idú teraz dobre, ale tým, že mám trošku viac času momentálne, tak som sa rozhodol, že budem točiť aj dlhšie videjka a sem tam zastreamujem. A potom zo streamov vám dám nejaké dobré zábery, keď budeme hrať nejakú zaujímavú hru, tak vám to zostriham. A ako inak, ako prvú hru som si vybral Minecraft. Pôjdeš dakedy aj do Cauky Tažidia? No, budem musieť. No, toto som si tu ja postával, Furioso. Ahoj. Skúsime nájsť tú vežičku, ktorú som chcel, ale predtým sa musím poškrabať pod sadrou. Trošku ma to svrbí. Mne sa zdá, že to bolo týmto smerom. OK. Tu máme ďalší portál. Tak možno ani nebudeme potrebovať diamantový krompáč. No vieš čo, asi to budem robiť bez teba, Furioso. A teraz by to vlastne malo ísť, nie? Ideme to skúsiť. Musí to byť full? Alebo ako? Urobil som niečo zlé? Toto je akože rozbité, alebo prečo to nejde? Každopádne tento zlatý blok si zoberieme určite za sebou. Toto by sa nám zišlo rozbiť, no. Kamaráti, nehnevajte sa na mňa, že som to takto pokazil. Strašne som sa spotil. Emočne to je náročné, neviem ani čo mám povedať, ale viem, že sme sa dohodli, že teda končíme, keď zomriem, ale fakt chcem dokončiť ten Minecraft. Pri 3 častiach, no. Tak dajte vedieť, či pokračujeme ďalej, alebo končíme. Moja chyba, fakt. Jak som si mohol nevšimnúť lávu. A ešte som sa nechal úplne nabejtiť, že tam bola zlatá kocka, s ktorou som sa zabil. No super, nevieme už ani šprintovať. Je tu aj náš tátoš. Pekne na nás chudák čaká. Ani to neskúšajte! Do
Jasné. Jasné. A kde je brnenie? Aha, on ho má. Toto není možné! To není možné! Strašne stresujúca hra. Aby ste si nemysleli, jednak je to plejko, jednak je to ruka. Musíte mi to odpustiť. Inak nie som až taký šikovný. Stále je tam s obrovskou 5 metrovou palicou. Môžeš umrieť? Prosím. Tak nič, chcel som si vyrobiť. Dobrý ujo. Zdravím. Chcel som spraviť toto. Tak, v podstate už nemáme čo stratiť, nie? Hej. Dobre. Príjemné to preskúmať neskôr. Teraz sa vrátime do dedinky. Minecraft Moria Boháča. Tá Minecraft Moria Boháča je tam niečo zaujímavé? Oplatí sa tam ísť? Ja neviem, ja nehrám Minecraft. Aha, ty si robil zo mňa srandu, super. Tak ty veľmi pomáhaš. Teda, není čas na srandičky. Si ma takto nachytal, no, tak to teda není pekné od teba. Ani sa nechci pýtať, George, čo sme prežili. Bola to náročná noc. Uhni. Ach jej. Vy, čo to teraz pozeráte, pokiaľ bude na videu viac ako 10 lajkov, tak viem, že mám pokračovať a chcete, aby som dokončil túto sériu, aj keď už sme zomreli, lebo je to aj samo o sebe náročné, takto na takýchto zariadeniach. Tak, to bude pre mňa znak toho, že či to chcete vidieť alebo nie. Dobre, že sme si odložili železný pancíš, pretože sa nám zíde. No a vyrobíme si torčky a rovno idem na tieto diamanty. Ach jaj. Uhlie alebo creepera. No, zistil som, že veľmi mi nejde ten Minecraft. Vy ste to zistili už asi skôr. No nič, dobijeme si životy. Frustrovaný z tejto hry. Pritom taká pekná hra. Tam ostaň, dobre? Dobre, však už stačí. Už stačí. Stačí!
to fakt radšej treba si zahrať nejakú peknú príbehovú hru. Nejakú pokojnú, kde je veľa cutscén, príjemné postavy, pekná myšlienka, toto. Všade zombík, všade skeletón, spotený som z toho. Jasné! Však mi dajte trošku pokoja, prosím. Tak to je to nuda. Poďte si pre mňa. No, presne o tom hovorím. Presne, máš moje brnenie, výborne, ďakujem. Tohto tu nezabijeme. Slamboli sa zídu určite. V takejto výške asi ešte nebudú diamanty, čo? Budeme mať kopec železa. To nás síce pred lavou neochrání, ale trošku redstone. Vy sa pozabíjajte. Ďakujem. Myslím si, že Minecraftu na dnes bolo dosť. Skúsim ešte ísť pre veci a budem si musieť oddychnúť od toho, lebo očividne dneska nie je môj deň. Možno všeobecne nie je môj deň, ale na Minecraft možno som proste len možno by som proste mal hrať iné hry. Ktorým smerom? No, spojíme tento s týmto. A máme čisto nový, paráda. Aha. Dobre. Ach jaj. Tak dajte vedieť teda do komentárov, či pokračujeme ďalej, alebo nepokračujeme ďalej, či chcete vidieť v mojom úžasnom prejdení tohto Minecraftu. A ak bude na tomto videu viac ako 10 lajkov, je to znamenie pre mňa, že chcete vidieť teda koniec a úspešné prevedenie z mojej strany, ukončenie Minecraftu. Takže rozhodnite, či sa vidíme pri inej hre, alebo to teda zvládneme spoločne aj s vašou trpezlivosťou. Ja mám pre dnešok Minecraftu dosť, takže verím, že na budúce to bude fajn a teda uvidíme a vidíme sa. Ahojte.